Ale Myšenko, chcem si trošku na prítomných posvietiť, nie? Jo, to ste vy, krajíček. Áno, to som ja. No, vítajte. No, hneď, ďakujem pekne. Hneď je to trošku inakšie, sympatickejšie, keď je svetlo. A v úplne inom svetle vidím aj Karla Zicha a skupinu Flop. Dobrý večer. Karolko, na slovičko. Neprekáža vám toto osvetlenie? Ne, ja aspoň vidím líp na struny. Na struny, to je výborné, ja zasa vidím lepšie na divákov, no, o tom išlo. No, ďakujem veľmi pekne, prosím. Krajíček, no a čo herci, ha? Jaj, herci, áno, aj herci tu dnes budú, nielen diváci, aj herci, ozaj, kde sú tí herci? No,
A, už čakajú. No tak ich pozvíte pod lampy. Herci, na scénu, no. No, no, aspoň si na nich bližšie posvietime. Dovoľte, aby som ich privítal. Z Prahy prichádza reprezentant mestských divadiel pražských Vlastimil Hašek. Jeho kolegyňa z mestských divadiel pražských Dana Sislová. Bratislavu reprezentuje člen činohry Slovenského národného divadla Pavol Mikulík a členka činohry Nové scény v Bratislave Zora Kolínská. Ja vás zdravím, nech sa páči. Sadnite si, zapnite si mikrofóniky. Skôr ako začnete rozprávať svoje vtipy, rád by som vám položil takú kontrolnú otázku. Kto z vás by mi vedel odpovedať, ako Bratislavčania skoro pred 130 rokmi získali svetlo? No, kto sa hlási? Nech sa páči, Vlastimil. Ja bych to skúsil. Před 130 lety? No, tak presnejšie 19. marca 1856. Áno. Na Jozefa. Před 130 lety získali svetlo pomocí vody. Pomocou vody tomu nerozumiem. Pomocí vody získali svetlo tím, že umyli okna. Ale nie, kdeže? Nula bodov, napokon nic sa nestalo. No to bol taký pokus o humor, ja to viem. Ale nic sa nestalo, pretože v hľadisku mám dnes na históriu odborníkov na slovo vzatých. A o chvíľočku sa to od nich presne dozvieme. No ale vám dá možnosť rehabilitovať sa. A jak, prosím? Jak? Pozrite sa, naši nadriadení v redakcii žiadajú stále od nás, aby sme niečo inovovali. No, ja síce neviem presne, čo to je, ale budeme inovovať. Pokúsime sa o to, áno? No a vymyslel som pre vás súťaž v rozprávaní vtipov. No to přeci není nic nového. A ja som ešte nedopovedal, Zatičko. No, a síce v tom bude súťaž, že vy budete hovoriť všetci štyria ten istý vtip. Ale... No to bude skvelá súťaž, áno, a ja vyhodnotím, kto z vás ho povedal najlepšie. Ja si myslím, že to je hlúposť. Kto sa bude smiať čtyrikrát na tom istom vtipe? Kto? No ja, kto iný? Ty, áno, ty si za to platený. Ale čo obecenstvo? No, obecenstvo musí pochopiť, že každá inovácia si vyžaduje svoje obete. Preto vás vyzývam, aby ste sa smiali so mnou, áno? No, a začneme hneď pekne od krajíčka, teda od Haška. Nech sa páči, začína Vlastimil Hašek. No, tak. Byl jsem na dovolený u Balatonu a potkal jsem tam svýho kamaráda. Ahoj, Pepo, povídal, co pak si takovej smutnej, ale budu se rozvádět. A prosím tě, proč? Moje žena je o hlavu vyšší než já. A to je důvod k rozvodu? A viděl jsi tu hlavu? Ano, děkujem. No, dokonca sa nám pohol aj náš sliekolezec v tomto predkole. Tak toto bol tzv. Modelový vtip, zapamätali ste si ho, áno? A teraz ten istý vtip sa pokúsi, ale lepšie, podať Dana Sislová. No, som zvedavý, čo z toho vyjde. Tak, ja som byla na dovolené ve Skotsku a potkala som jednoho starého známého. Mr. Jackson, proč ste takový smutný? Budu sa rozvádět. A proč? Žena je o hlavu vyšší. A chápu, tolik látky na šaty. No, no, je to vylepšené. Ako nám tento vtip podá Pavol Mikulík? No, tak ja som bol na dovolenke na Sicílii. A tam som stretol svojho dávneho kamaráta. Vravím mu, čau, Mário, 10 rokov som ťa nevidel. Čo si robil? A ja som 10 rokov sedel. Si sedel a za čo? Ale nevydarené manželstvo, moja žena bola o hlavu vyššia. O hlavu vyššia, no a čo? Tak som ju o hlavu skrátil. Veľmi dobrá úprava. No a teraz som zvedavý na Zoru Kolínsku. To je najťažšia situácia. Tri veľmi kvalitné prevedenia. Ja to skúsim tak po domácky. No. A čo ste taký smutný, pán Konvička? Ale nevydarilo sa mi manželstvo. Žena je o hlavu vyššia. Tak sa rozvedte. A veď som sa rozviedol, ale nepomohlo. Ako to? Aj tak je vyššia. Tak to bola taká slovenská verzia však. No vidíte. Nepozdávalo sa vám to, nechceli ste inovovať a dokázal som vás presvedčiť. To znamená, že inovovať sa dá, vážený, len treba chcieť.
Boli ste výborní všetci štyria, áno, pripíšte si doma jednotky do žiackej knižky. No a teraz si môžete vybrať z poslednej várky televíznych vtipov od televíznych divákov. Je to posledná zásielka a na vybratie tých najlepších vtipov budete mať tak asi 3 minúty. Zatiaľ má slovo Karel Zich. A jiný mám je rád, tak se přihlásí ten, koho jsem urazil. Já ho nechci stát, ho podám, chci být rád, že jsem rád. Vím, že kolem pop music se točí dál. Svíděl jsem se s osudem, urvat to bude, a my to nebudem. Vzpom je krásný ten zvláštní kotok. Někdy není o co stát, a jindy jsem zubou kamarád. Neměnil bych a neptej se mě proč. Já ho nechci stát, ho podám. Chci být rád, že jsem rád. Vím, že kolem pop music se točí rád. Já odhodím, co se nehodí. Mám radost, že jsem tu stál a byl jsem rád. Můžu se vrhnout do dampu a doplavat kam doplavu. A víc každý, koho potkám, kamarád. Já ho nechci stát, ho podám. Chci být rád, že jsem rád. Vím, že kolem dál. A on chci stát, ho podál, chci být rád, že jsem hrál, vím, že kola pop music se počíral. Tak kolá pop music se točí dál a my rozkrútíme naše súťažné kolá. V prvom kole začne Vlastimil Hašek. Proč za sebou táhnete ten provázek? Já jsem ho chtěl tlačit, ale on se krčil. Dana Sislová. Potkají se dvě přítelkyně, ty slyšela ano, to nic, nech vás to neruší, to je základní rekord, můžete začít znova. Můžu, tak znova. Tak. Potkají se dvě přítelkyně, ty slyšela jsem, že se rozvádíš, nechtěla by si sehnat advokáta? Není třeba, já už jsem si našla instalatéra. No. Směkoledec se dotýkla, to opět posun. Ano, opět posun. Malé vylepšení, jsme v zóně kiloforov. Pokračuje Pavel Mikulík. Dcera, která studuje v Bratislave, sa vrátí domov a hovorí mamičke. Mamička, já jsem taká šťastná. Mám chlapca. No to je výborné. A aký je? Bohatý, z dobré rodiny, má dom, auto. Mamička, veď má ještě len mesiac. Pavel Mikulík sa so svojím vtipom dostává skoro na úroveň predošlého vtipu. Zora Kolínska, zaboduješ? Máte pekného, zdravého syna, oznamuje sestrička nervóznému otcovi. A čo mám želka? Aj ona má syna. A opäť na úrovni kiloforového fóru. Ja pridám ďalší. Odsúdeného na smrť vedú k šibenici a pýta sa Kata. Prosím vás, aký je dnes deň? Kat hovorí, pondelok. Ale no, to ten týždeň pekne začína. No a pozrieme sa
A opäť posun, no je to možné. A sme na začiatku hektofórovej zóny. Ja si označím najlepší vtip. Najlepší vtip, aby sme vedeli, či ho v ďalšom kole niektorý prekoná. Stojíš tam? No. Bol to vtip číslo 5 a ten nám poslala Martina Benejová, Pavla Orsága Hviezdoslava, 1177/8, 07801, Sečovce. Blahoželáme. Vtip si pripneme na našu tabulu. Martina Benejová sa stáva prvou adeptkou na 100-korunovú prémiu, prípadne na sošku nášho krásavca Miša. No, pred chvíľou naši humorní experti, odborníci nevedeli odpovedať na moju kontrolnú otázku. Ako Bratislavčania pred 130 rokmi získali svetlo? A preto by som sa obrátil do hľadiska na odborníkov. Ja si prosím ručný mikrofón, ďakujem. A opýtal by som sa, kto z vás to vie. No, tak napríklad... Nemusíte sa otáčať, nebudem známkovať. Tá sa už bojí. Tak radšej pôjdem na druhú stranu. Napríklad vy. Vy ste taký usmiatý, nech sa páči. Pred 130 rokmi sa v Bratislave rozsvietili prvé plynové lampy. Áno. A Bratislava sa tak stala po Prahe a Brne tretím mestom v republike, ktoré malo plyn a plynáreň. Áno, výborne. Výborná odpoveď. Počuli ste? Počuli ste? Ešte vaše meno, zamestnanie? Paľo Hrádek z Bratislavskej plynárne. Blahoželám, blahoželám, ďakujem za správnu odpoveď, potles, zaslúži si. Chlapec vie, darmo. No, a teraz sa opýtam ďalšieho, kto mi odpovie, ako sa vtedy, pred tými rokmi 130-tými, získaval plyn. No, napríklad váš sused. Hej, ale ste sa zlákla, však? Som ja Huncúr, no. Áno, v minulosti sa plyn vyrábal zo stravského uhlia a v tom čase to bol svieti plyn. Bratislavská plynáreň v tom čase zásobovala asi 200 lamp a vtedajšia plynovodná sieť predstavovala zhruba 25 km plynovodnej siete. Dnes sa už plyn nevyrába z uhlia, ale ho priamo používame ako prírodný systémom diaľkových plynovodov a miestnych plynovodov. Opäť skvelá odpoveď. Úplne sa spotil. Zatlieskáme mu, samozrejme. Je to možné. To je na jednotku. To je aj u mňa na jednotku. Ešte by som vás pekne prosil, vyzraďte svoje meno a zamestnanie. Štefan Safík, robím na závode v Bratislave v plynárni. Som povolaním strojný inžinier. Áno, a ženatý? Ženatý. Ženatý, no. To je manželka? Áno? Nie, sesternica. Ja sesternica. No, a ako sesternica môže byť na vás hrdá. No, a teraz by som sa opýtal poslednú otázku. Nemusíte sa teraz ďalšie hlásiť, pretože poslednú otázku som si špeciálne pripravil pre riaditeľa západoslovenských plynárenských závodov Rudolfa Šešeru. Dobre som povedal meno však. Povedzte mi, čo robia plynári dnes? Pred 130 rokmi to sme sa už dozvedeli, ale dnes? Dnes plynári komplexnejšie zabezpečujú plynofikáciu hlavného mesta Slovenskej socialistickej republiky, rozvádzajú prírodný plyn pre viac ako 180 000 našich odberateľov, prevádzajú výstavbu plynovodnej siete, prevádzajú prevádzku a údržbu plynovodov a v konečnej fázi dodávajú umelý plyn propan-butan. Ďakujem pekne. A ešte takú podotázku, len súkromne by som sa vás chcel opýtať. Vy máte na svedomí aj tie rozkopávky v Bratislave, ktoré sa podpíname denne? Ano? Máme na svedomí rozkopávky, ale to by som prosil špecialistu, ktorý sedí za mnou. Za vami. Aha, to nepatrí do vášho rezortu však. Tak vy ste špecialista na rozkopávky. Prečo to rozkopávate? Konečne sme sa dozvedeli jeho pravé povolanie. Prečo to rozkopávate? Áno, Bratislavské ulice rozkopávame, pretože máme našu plynovodnú sieť nie v celkom dobrom stave. Vymieňame staré liatinové plynovody v rámci systematického rekonštrukčného programu. Tento máme ukončiť približne v roku 1988 a tým sa zvýši bezpečnosť dodávky zemného plynu pre všetkých odberateľov v rámci hlavného mesta Slovenska, Bratislavy. Takže v 88. roku skončíme s tým, áno? Teraz vám tlieskajú všetci diváci z Bratislavy. Len aby to tak bolo, ja sa pridám. Ešte sa opýtam súdu a riaditeľa, ako je to s plynom? Máme ho dostatok? Plynu máme dostatok, dovoluje nám komplexnejší rozvoj plynofikácie, najmä import zemného plynu a vhodne doplňovaná ťažba zo západného Slovenska. Takže môžeme aj my pokračovať na plný plyn. Však nech sa páči, skupina Flop! Máme styl a nečekáme, že ho změníme. Zdálo se, že o něm nevíme.
stylový jsme tam a stylový jsme tady, zatím tě tu mám, tak se netoď zády. Máme styl a nečekáme, že ho změníme. Máme styl a když mě nechceš klidně, řekni mi ne. Máme styl a mnohý z lidí možná závidí. Těch pár fil, co vychutnáme stranou od lidí. Protančíme dny a protančíme noci, protože tě chci a máš mě ve své moci. Máme styl a mnohý z lidí možná závidí. Máme styl a kdo tu schází, ten nás neuvidí. Tak trochu zahrajem a pak v taxíku, dřív než to prohrajem, ztrácíme se ve zvíku. Jo, máme styl a v každém směru chcem být původní. Ze všech sil tu prospíváme dlouhou řádu dní. Jeden den jsme zde a druhý den jsme vedle, dokud se nám chce, oba dva jsme v sedle. Máme styl a v každém směru celý úvodní. Máme styl, skromné přání, ať se nám nerozední. Zahrajem a pod taxíku, dřív než to prohrajem, ztrácíme se bez výku. Jo, máme styl a v každém směru chcem být původní. Ze všech sil to prospíváme dlouhou řádu dní. Jeden den jsme zde a druhý den jsme vedle, dokud se nám chce, oba dva jsme sedle. Máme styl a v každém směru chcem být původní. Máme styl a skromné přání, jsem zvědavý, aké vtipy jste si vybrali do druhého kola, které začíná Zora Kolínská. Můj strýko je strašně zábudlivý. Představte si, že minule si sadl na bicykel a keďže ho nemal, tak spadl na zem a zranil se. To je nič, to je nič. Můj strýko je taký zábudlivý, že keď si večer ľahne spať, tak najprv zažne zápalku, aby sa presvedčil, či zhasol svetlo. No, čo na to smiekolezec, dobrý kilofórový vtip. Pavol Mikulík. Unavený turista príde na saláš, vidí tam baču. Hovorí, pán bača, prosím vás, pomôžte mi, taký som unavený. Nemáte náhodou žinčicu, dajte mi. Žinčicu mám, ale nedám. Tak aspoň oštiepok, nedáte mi. Oštiepok mám, ale nedám. Aspoň kúsok ovčieho syra. Ovčí syr tiež mám, ale nedám. No tak, ďakujem pekne. Otočil sa turista, pobral sa 2 kilometre grúňom dole. Keď už taký maličký, tak bača tak vstane, zavolá na ňo. Pribehne zase 2 kilometre ten turista unavený. Čo je pán bača? Ešte som vám zabudol povedať, že aj parenicu mám, ale nedám. A opäť malý posun, smiekolezec nám posúva hranicu na úroveň, skoro na úroveň najlepšieho vtipu prvého kola. Nech sa páči, Danka Sislová. V kavárne si pochvaluje pan Pukrle vážení, svou ženu sem si dokonale vycvičil. Ve 12.00 musí být oběd na stole. A co když se opozdíte? Tak nedostanu nic. Opäť kilofórový vtip. Nech sa páči. Ptá se lékař vedoucího pracovníka jednoho nejmenovaného podniku. Mluvíte někdy ze spaní? Ne, to ne, ale někdy se mi stává, že když mluvím, tak spí ostatní. Opět posun a je to zlepšení rekordu. Ano, už jsme v hektoforovej zóně definitivně a já pridám jeden televízny vtip. Televízny redaktor sa vydal na služobnú cestu do jednej dediny, kde chcel nakrútiť rozhovor s tým kováčom, ktorý mal 12 detí. Už z diaľky, ako tak prichádzal, počul mohutné údery do kovadliny,
keď prišiel bližšie, videl mohutného ozrutánskeho dvojmetrového chlapa, pýta sa ho, prosím vás, vy ste ten kováč, čo má 12 detí? On hovorí, nie, ja som jeho pomocník. No. Pozrieme sa na Foromer. Sliecholezec stojí, to znamená, opäť sme sa zlepšili. Ešte ide. Ale nie, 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 nie. Opäť sme sa zlepšili. Posunieme si značku. Šipka červená môže ísť dole, samozrejme. Vtip tohoto kola, víťazný vtip nám poslal Vilém Juha. Ulice Utrati, číslo 240, Třemošná, Úplzne. Blahoželáme. Milion let jsem tady byl, než jsem se u tebe zastavil, a nikdy předtím nesměl jsem jít dál. Milion let jsem tady stál, pouhý fakt, že někdo čeká, kde z člověka na člověka, teď mám všechno, co jsem si dřív přál. Milion let jsem tady stál, milion let jsem se tě bál. Neříkej mi lásko honem, teď mě ber i s milionem, roku, kdy jsem o tvou přízeň stál. Až se sejdem v nenávratu, buď si jistá, že se zapnu do představy, kterou jsem si tu hýčkal. Milion let jsem tady byl, někdy jsem se jim pobavil, a byly dny, kdy jsem se nezasmál. Milion let jsem tady stál. A neříkej mi, lásko, pospěš, najdi něco a tím mě potěš, může to být i bezvýznamná věc. Kousek smíchu, kousek zlosti, kus tvé stále přítomnosti, může to být půlka, čtvrtka a vůbec. Milion tvých váhání ničemu tu nebrání, znám tvé chyby a všechny bych je bral. Milion let jsem tady stál. Neříkej mi, že jsem lepší, tebe sotva někdo předčí, můžem dál svou soukromou hru hrát. Milion vnuků vychovat. Milion vnuků vychovat. Milion stačí, to mám rád. No dúfam, že v každom z nás je ešte dostatok energie, preto šup do tretieho súťažného kola. To predchádzajúce vyhral Vlastimil Hašek. Toto tretie začína. Rozlobená paní do telefonu. Poslyšte, pane, už 3 dny vás žádám, abyste mě poslal elektrikáře, protože nám nefunguje zvonek a vinic. To si děláte legraci? Uklidněte se, milost paní. On už tam byl 2x. A nikdo mu neotevřel, přestože dlouho zvonil. Sliecholezec sa dostal do kilofórovej zóny. Rekord sa pokúši ďalej zlepšiť. Dana si slova. Ty mě nemiluješ, ty miluješ jenom fotbal. Ale miláčku, velmi tě miluju. Nelžeš, ty si určitě ani nepamatuješ datum naší svatby. Ale prosím tě, to bylo hned ten druhý den, co jsme s Francií prohráli 2-0. Ano. To je velmi ano, zlepšila sa úroveň v tomto kole. Pálko Mikulík. V zoologické záhrade vedľa seba v jednej klietke leží veľký vlk a malé jahňa. Učiteľ prírodopisu stojí pred klietkou, krúti hlavou, zavolá si ošetrovateľ, hovorí, ako ste toto dokázali?
to je neuveriteľné, ako je vlk a jahňa. A na to ošetrovateľ hovorí, o to je celkom jednoduché. Trikrát denne dávame nové jahňa. Pálo Mikulík na úrovni predchádzajúceho vtipu Zora Kolínska. Prosím si pivo, objednáva si malý Miško. Ale čo? Ty piješ pivo? Čuduje sa čašník. No, teď mi prosím, chýba ešte koruna, aby som si mohol dať džus. Zora Kolínska posúva opäť hladinu vyššie. Skoro to bol rekordný výkon. Ja som si vybral vtip o pánu Novákovi, ktorý sedí u jasnovidky. Tá mu hovorí, v najbližšom čase vás čaká veľké šťastie. Oženíte sa s vysokou blondínkou, neobyčajne štíhlou, peknou a bohatou. Pán Novák hovorí, no to je dobre, ale čo urobím doma s takou nízkou, čiernou, tučnou, škaredou a chudobnou? Vyhodnotíme najlepší vtip tohoto kola. Opäť posun, je to možné? Opäť bol posun. To bola slávnostná fanfára, výborne. Takže si naznačíme zlepšenie v tomto kole o niekoľko stupienkov. Drž tam, hovorím ti pekne, drž tam. No. Víťazný vtip tohoto kola nám poslal Jozef Demský, Pavlovičovo námestie číslo 6 z Prešova. Blahoželáme. Opäť si adresu pripneme. No a odpích do toho posledného súťažného kola, o ten sa postará Karel Zich. Není všechno paráda, co hraje, někdy stačí jenom zabrkat. Kdo se párnut naučí a zná je, k brnkání si najde třeba drát. O, bez parády začínal jsem tenkrát s rozladěnou starou kytarou a trnem oku byl mi školník Josef tenkrát, když jsem přes plot tajně chodil za párou. Všechno paráda, co svítí, někdy stačí šatnou hroncomem. Mám doma 220 silných voltů v síti, proč si je mám tahat sebou ven. O, bez parády svítil jsem se sirkou na slunkový štítek kurveří. Svou dívku přistil jsem s kamarádem Jirkou, od těch dopadný jaká nevěří. Nálada v našom kotli smiechu stúpa, preto vás prosím, aby ste hovorili opatrne, aby nedošlo k výbuchu. Začína Zora Kolínska. Blížia sa Vianoce. Vypasený brav zachrochtá svojej družke. Ako si sa mi to nepáči. Začínajú nám dávať do žrádla majoránku. No. Tak vianočný tip.
je na úrovni kilopóru. Pavol. Matka vidí v parku svoju 16-ročnú dceru, ako sa objíma s jedným mužom. Anastázia, okamžite pusti toho mladíka! Nepustí, mamička, ja som ho videla prvá! Posun, malý posun, v tomto kole sme sa opäť zlepšili trošku, nech sa páči. Danka si slova. Pane vrchní, deci rumu. Vážený hoste, promiňte, ale já jsem si všiml, že máte venku takové pěkné nové autíčko. No a co? Vy si myslíte, že na rum mi už nezbylo? No. Tak, neprekonali jsme rekord, nech se páči Vlastimil Hašek. Pane Tuhík, prosím vás, vy vážně věříte, že komíník přináší štěstí? Věřím. A to jste pověrčivej od malička? Ne, od toho dne, co mi s jedním komíníkem utekla moje stará. Ano, bylo tam zlepšeně. No a na záver jsem si vybral jeden středověký vtip. Rytieri pred odchodom do vojny podľa starého dobrého zvyku nasadzovali manželkám pásy cudnosti. Všetci sa však čudovali rytierovi Buškovi, ktorého žena bola veľmi škaredá, stará, vyziabla a hašterivá. Nikomu sa nechcelo veriť, že práve ju by niekto zviedol. Rytier Bušek sa usmial spod mohutnej fúzy a povedal: ale páni, veď ja to dobre viem. To je len taká prevencia, viete? Keď sa vrátim, tak jej poviem, že som v tom blázinci niekde ten kľúč stratil. No. A máme tu výsledky. V poslednom kole sme nedosiahli úroveň z predchádzajúceho kola, to znamená, víťazný vtip posledného kola bol vtip číslo 20, autorom Vašek Tenkl, Mlínska 68, 58601, Jihlava. Takže celkovým víťazom sa stáva a sochu Miša Vtipkára obdrží po dnešnej relácii, podľa mňa, vtip číslo 15. Súhlasí? V treťom kole sme boli najvyššie. Vtip číslo 15, to znamená sochu Miša posielame na adresu Jozef Demský, Pavlovičovo námestie 6, 808001 Prešov. Blahoželáme Pavlovi Demskému. To si odložím. No a 100-korunové prémie môžu očakávať v najbližších dňoch ďalší traja prispievatelia: Martina Benejová, Hviezdoslavová ulica Sečovce, Vilém Juha, ulice Utrati, Třemošná, Uplzne a Vašek Tenkl, Mlínska 68, Jihlava. Takže poznáme dnešné výsledky. Dovolte, aby som sa s vami rozlúčil a vyjadril presvedčenie, že nám pošlete opäť ďalšiu várku dobrých vtipov. Pre dnešok sa s vami lúči Vlastimil Hašek, Dana Sislová, Pavol Mikulík, Zora Kolínska, Ivan Krajíček, Karel Zich a skupina Flop. Známy spáté příště se dávala vedle mě. S kapsou plnou tříry díval jsem se do země. Tak čau, tak čau. A zatím vlastní bráta postechtal, má ráda mě. Potkal jsem je právě cestou domů od něho. V její krásné hlavě bylo něco jiného. Tak čau, tak čau. Tady nevyhraju ani kousek ničeho. Od zásky mění, člověk si chce mít, teprv když je po ztrácí. Lidé mi to přejí a jí nedojde, že jí chci. A chci, a chci, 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 jo. A téměř každodenně vplete se mi do cesty. Stoupá u mě v ceně a to je slušné neštěstí. Tak čau, tak čau. Míjíme se tiše na lidu prázdném náměstí. Proč se lásky mění, člověk si jich cení, tak pro pěše postrácí.
lidé mi to přejí a jí nedojde, že jí chci. Chci, a chci, jo, a téměř každodenně plete se mi do cesty. Stoupá u mě ceně a to je slušné neštěstí. Tak čau, tak čau. Míme se tiše na lidu prázdné náměstí. A naše příští schůzka nic závratného nevěstí. A já si držím palce, až nebolí zápěstí.